Na dvori, keď sme vyšli zo Zlatej sály, som spomínala kuchynské krídlo. To malo byť pod nami, čiže priamo pod nami by bola kuchyňa, ktorá tam neexistuje v súčasnosti, ale keby sa tam jedlo navarilo, grob nechal priamo z kuchyne sem urobiť výťah kvôli jedlu na ručný pohon, je za týmito dverami a ide ešte o poschodie vyššie. Hneď vedľa je mramorová sieň. Tá má názov podľa mramoru, hlavne teda tá podlaha. Tam je žltý a čierny mramor v tvare rybých šupín. Stôl je japonský zdobený perletou, stoličky sú rozdobené polodrahokanami. Výmaľba stien je tam však v duchu